Poruchou erekcie trpí približne 52% mužov po celom svete. Spúšťačom môžu byť vážne ochorenia, ale aj psychika pacienta. Lekári ale prichádzajú s neinvazívnou a bezbolestnou metódou, ako tento problém dlhodobo vyriešiť. Problémy s erekciou sa u mužov objavujú približne po 40-ke. Liečebný prístroj vyrábaný v Izraeli ale týmto pacientom vracia nádej. Pomocou tzv. Rázových vln dokáže v ich tele vytvoriť nové cievy a vrátiť im tak plnohodnotný život. Pacient si neaplikuje do svojho tela žiadne cudzorodé látky, nenakladá si ani vákuovú pumpu ako jedna z pomôcok navodenia erekcie a zároveň touto rázovou vlnou my spúšťame regeneračný proces organizmu, pri ktorom sa uvoľňujú látky, ktoré zregenerujú funkcie toporivých teliec penisu. Jedno ošetrenie trvá 15 až 20 minút. Dávka rázových vln je pre každého pacienta rovnaká. Na jednom sedení sa ich do tela dostane 5000. Aby bola liečba účinná, lekári odporúčajú absolvovať 4 sedenia. Už po 3 aplikáciách pacienti udávajú zmenu a očakávaný efekt trvalých dôsledkov tejto liečby je až 2 mesiace. 2 mesiace po ukončení liečby ešte prebiehajú regeneračné, reparačné procesy. Tento neinvazívny spôsob liečby je určený najmä pre pacientov s vysokým krvným tlakom, s kardiovaskulárnymi ochoreniami a diabetikov. Liečbu vyskúšal aj 40-ročný pacient. Mal som trošku strach, ale je to absolútne bezbolestné a už po 3. sedení som badal určité známky zlepšenia. Som rád, že som sa takto rozhodol. Na Slovensku môžete túto liečbu podstúpiť iba v Bratislave a v Košiciach. Hanna Džurná, TA3. Erektilná dysfunkcia. Možno ste sa v tejto chvíli aj trochu zapírili, ak sa vás týka, ale práve ostych a obavy pred liečbou ešte zvyšujú už bez tak vysoký počet pacientov. Poruchou erekcie, ako sme počuli, trpí asi 52% mužov na celom svete. Podrobnejšie o tejto téme sa v štúdiu Teatry pozhováram s urológom, s pánom doktorom Karolom Veselým. Vítajte v štúdiu, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem pekne za privítanie. Pán doktor, na úvod by sme si mohli charakterizovať, kedy vlastne môžeme hovoriť o poruchách erekcie, ako k ním dochádza a čo potom také problémy môžu spôsobiť. Erekcia je jav nervovo-cievny, ktorý je pod hormonálnou kontrolou. Tento fenomén nastáva tým, že najskôr sa zvýši cez cievy prítok krve do toporivých telies, následne uvoľnenie svaloviny a uzavretie venózne oklúzným mechanizmom, aby sa zabezpečilo dostatočné množstvo nahromadenia krve v toporivých telesách. Príčinou, prečo tomuto takto nedochádza, je hrozne veľa, od neurologických ochorení, psychických, takisto aj metabolických a kardiovaskulárnych. Najčastejšou príčinou erektilnej dysfunkcie je práve príčina vaskulárna. Povedzme si ale niečo aj o liečbe. Vy ste v štúdiu určite preto, že aj takíto muži majú nádej. V čom je taká prelomová a úspešná? Ako by mohla pomôcť? Prelom v liečbe erektilnej dysfunkcie nastal objavom sildenafilu, čiže tabletky, modrej tabletky, ktorá bola prelomom v možnosti kauzálnej liečby erektilnej dysfunkcie. Nevýhodou liečby erektilnej dysfunkcie tabletkami je plánovitosť pohlavného styku, nutnosť užitia lieku. Nie každý môže tento liek užívať. Inou alternatívou prvolíniovej liečby erektilnej dysfunkcie je použitie vákuovej pumpy. Nie každému to vyhovuje. Je to hotový rituál a to je dôvod, prečo výskumníci pátrali ďalej a prišli k metóde užitia rázovej vlny. Takže rázová vlna, o tom sa budeme zhovárať v nasledujúcich minútach. V čom je práve táto liečba taká prelomová a je úspešná? Osobné skúsenosti nášho pracoviska sú polročné. Odliečených máme približne 40 pacientov, ktorí s efektom liečby sú v značnom percente spokojní. Keď hovorím značnom, literatúra na základe klinických štúdií hovorí o 80% spokojných klientov. Rázová vlna svojím mechanizmom mikrotraumatizácie toporivých telies spustí proces regeneračných, obranných a obnovných mechanizmov nášho tela a výsledkom je zlepšenie nervového inervovania
toporivých telies a najmä zlepšenie prekrvenia toporivých telies. Hovorí sa o tzv. Stimulácii kmeňových buniek mezenchymálnych, ktoré napomôžu tejto regenerácii. Pán doktor, je takáto liečba takouto rázovou vlnou je invazívna, je bolestivá? A výhodou tejto liečby je, že je neinvazívna. Samotná aplikácia rázovej vlny nám v medicíne dobre známa pri ošetrovaní obličkových kameňov, lebo rázovú vlnu vysokej intenzity používame na ošetrenie obličkových kameňov, a to už posledných 30 rokov. Čiže v medicíne rázová vlna je známy fenomén. No a nízkej intenzity rázová vlna, ktorú používame my na liečbu, je nebolestivá, bez akýchkoľvek komplikácií, bez porušenia povrchu kože, integrity ľudského organizmu a veľmi dobre tolerovaná pacientom. Spomínali sme na úvod čísla, že poruchou erekcie trpí asi 52 mužov, 52% mužov na celom svete. Pre koho je takáto liečba vhodná? Je vhodná pre všetky tieto percentá? Tak v prvom rade hovoríme o kategórii mužov nad 50 rokov, ale erektilnou dysfunkciou už trpia aj 40-35 roční muži. Takže pacienti, ktorí trpia metabolickým ochorením, ako je napríklad diabetes, sú našimi častejšími klientami, pretože u nich práve diabetická mikroangiopatia je príčinou erektilnej dysfunkcie. Áno, tento fenomén erektilnej dysfunkcie nie každý vníma ako problém, ale čím ďalej, tým viac tá pocitová záležitosť neplnohodnotnosti tlačí pacienta k tomu, aby dostupnosťou tabletiek odskúšal niečo, no nie každý dobre toleruje tabletky, nie každý je nadšencom toho, že musí plánovať pohlavný akt, a to je dôvod, prečo sa na nás obracajú. Ako prebieha, pán doktor, takáto liečba? Už sme spomínali, že je nebolestivá, že je neinvazívna, a čo ďalej? Priebeh. Pacient prichádza na konzultáciu, pretože je to legitímny liečebný postup, ktorý je zahrnutý v európskych odporúčaných liečebných postupov Európskej urologickej asociácie, kde berieme klienta ako potenciálne vhodného za určitých podmienok. Pacient prichádza s laboratórnymi výsledkami krve, aby sme odhalili závažné metabolické alebo kardiovaskulárne ochorenia. Keď sa stáva vhodným adeptom, je zahájená liečba, ktorá spočíva v 4 aplikáciách v týždenných intervaloch, kedy počas jednej aplikácie za 15 minút aplikujeme do toporivých telies jeho pohlavného údu 5000 rázových vln. Takže asi takto to vyzerá. Aké sú tie nejaké výhody tejto liečby oproti doterajším nejakým zaužívaným metódam, ktoré sa používali? V podstate klient si môže vybrať tabletky alebo rázová vlna. Tabletky majú svoje limitácie, nie každý je vhodný na užívanie liekov. Rázová vlna. Je to neinvazívny liečebný postup na základe mojich osobných skúseností, bez akýchkoľvek komplikácií počas aplikácie, bez narušenia povrchu integrity ľudského tela. Pacient prichádza 4-krát po sebe na 15-20 minútové posedenie, porozprávanie sa a aplikáciu týchto rázových vln. A táto liečebná metóda zatiaľ, keďže je v praxi len posledné 2 roky, v rámci celého sveta, práve touto lineárnou sondou ju aplikujeme jednoduchšie a len v 4 sedeniach, čo je prednosťou oproti tej fokálnej liečbe, kde síce rázová vlna sa aplikuje do toporivých telies, ale výkon trvá podstatne dlhšie a musí byť častejšie opakovaný. Pán doktor, túto metódu rázovej vlny nízkej intenzity si vyskúšali už aj mnohí Slováci. Aká je úspešnosť? Niečo ste už naznačili, ale ako máte spätnú väzbu od pacientov, ktorí to vyskúšali? Ako som spomínal, za posledné 6 mesiacov aplikácie tejto rázovej vlny
No, výsledky liečby možno očakávať po ukončení od 1 do 2 mesiacov po absolvovaní liečby, lebo ako som hovoril, je to regeneračný proces, čiže nejakú dobu trvá, pokiaľ sa nejaké tie zmeny regeneračné v tých toporivých teliesách urobia. Čiže hovoríme tomu, že možno polovica klientov by už mohla odpovedať. Väčšinou sa stretám s pozitívnymi, sporadicky nám klient zavolá, že očakáva efekt, ale ešte sa nedostavil. V zhode s literárnymi údajmi je to okolo 80% úspešnosti, čo je z 5 4 spokojní. A aká je dostupnosť tejto novej liečby na Slovensku? Kde všade pacienti sa môžu k nej dostať, alebo musia sem cestovať, alebo ako je to? Takže pracoviská firmy RV Medical je otvorené jedno pracovisko, ako prvé bolo zriadené v Bratislave. V zápätí na to o 3 mesiace v auguste bolo zriadené pracovisko v Budapešti a v septembri toho roku bolo zriadené pracovisko v Košiciach. To je v blízkom okolí. Momentálne sú predrokované možnosti otvorenia pracoviska v Rakúsku a očakávame ešte vhodných kooperujúcich partnerov v Čechách, kde by sme tiež radi vytvoriť ďalšie pracoviská. Pán doktor, na záver, čo by ste poradili potenciálnym pacientom, mužom, možno ktorí o tomto uvažujú, prečo by sa nemali báť podstúpiť takúto liečbu, čo všetko by sa mohlo v ich živote zmeniť, ak by ju absolvovali, čo by im priniesla? Je to výzva pre pacienta, že pomocou vlastných regeneračných schopností jeho vlastného tela obnoví plnohodnotnosť erektilných telies. Tým pádom nebude odkázaný na aplikáciu injekcií do pohlavného údu, užívania liekov alebo uvažovania o nejakých závažnejších operačných postupoch. Tým pádom pacientovi ponúkame nebolestivý, jednoduchý zákrok, ktorého efekt sa docieli za veľmi krátku dobu. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor o novej liečbe a o nových možnostiach liečby erektilnej dysfunkcie rázovou vlnou nízkej intenzity. Sme sa zhovárali s pánom doktorom, s urológom, s pánom doktorom Karolom Veselým. Ďakujeme ešte raz. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.